robot? Bo, už idú! Rýchlo, tadiaľto! Nech vám neujdu! Poďme! Pridaj! Gwendolyn je v bezpečí. Grace na ňu dohliadne. Vzdajte sa! Nikdy! Rubínovo červená. O 16 rokov neskôr. Žiť v dome mojej starej mamy Aristy dá človeku zabrať. Je to niečo na spôsob 19. storočia a moja sesternica sa domnieva, že je v 8. divom sveta. Charlotte, srdiečko moje. Charlotte trpí vzácnou genetickou poruchou, ktorá sa zdá byť k nezaplateniu. Ona nemôže... Povedzme, že nie je ako ostatné deti. Pamätám si, že z toho všetci robili veľké tajomstvo. Moja prateta Medy si myslí, že ten gén jej jedného dňa umožní cestovať v čase. Ale Medy bola vždy posadnutá nad prirodzenom. Prosím prítomných, aby si uvedomili, že moju drahú vnučku čaká veľká zodpovednosť. Na Charlotu. Na Charlotu. Gwendolyn. Moja mama a môj brat Nick sa v podstate snažia byť celkom normálny, ale v našej rodine je to takmer vylúčené. Gwendolyn, odlož tú kameru. Gwendolyn, podáva sa torta. A toto som ja. Som známa ako čierna ovca našej rodiny. O, Gwenny, nemala by si kompenzovať svoj priemerný vzhľad takýmto nápadným oblečením. Takto si nikdy nenájdeš partnera na bál v Lenoxe. Super party, Charlotte. O chvíľu sa bude tancovať na stoloch. Gwendolyn, mlčať znamená zlato. Túto vlastnosť by dáma v tvojom veku mala ovládať. O, Barry som nedala vašej mame peniaze, aby vám kúpila nejaký decentný odev? Presne tak. Zajtra máš narodeniny. Zostanú aj zvyšky. Bola by škoda vyhodiť toľko jedla. Aké milé. Lady Arista. Gideon. Charlotte, všetko najlepšie. Ďakujem. Budeš taká láskavá a prinesieš nám pohárik šampanského? Áno. Čo? Áno, prečo nie? To je ale trápne. Gwendolyn, čo si to spravila? Všetci v našej rodine si myslia, že som úplne nemehlo. O Bože. A niekedy si myslím, že je to naozaj tak. Gwen? Gwenny? Gwen! Ahoj. Ahoj. To je on? Ten s topíkom?
Zo Charlotte sú super pár, čo? Fakt si myslíš, že spolu chodia? Mne je to jedno. Nech si tí idioti robia, čo chcú. Aspoň má poriadne zničený oblek. Charlotte! Pán Gwen. Bernhard! Jej odev! Prepáčte, srdčná. Teda, tvoja rodina má viac tajomstiev ako MI5 a tajná služba dohromady. Toto je lepšie ako všetky telenovely. Super šaty. Kam Charlotte vezú? Do svätyne. Do lóže grófa Saint-Germain. A do akej lóže? Do nejakej tajnej? Oni sú len banda konšpiračných fanatikov, čo sa považujú za nesmierne dôležitých. A čo s tým má on? Chcete povedať, že aj on patrí k ním? Gideon de Villiers má podobný problém ako Charlotte. Takže aj on je nositeľom toho nezvyčajného génu. V rodine de Villiers sa ten gén prenáša po mužskej línii, zatiaľ čo u Montrouzovcov po ženskej. Ale nás sa to netýka. A našťastie, to vôbec nie je náš problém. Už po stáročia čakali naši verní strážcovia na tento deň. Dnes budeme svedkami toho, ako zažiarí posledná časť pokrvného kruhu. Itara institute eternitate. Čas neustále prúdi. S Rubínom čaká nás začiatok i predpovedá koniec. Itara institute eternitate. Už si zistila, čo sa stalo so Charlotte v tej podivnej lóži? Nie, nič mi nepovedali. Ani teta Medy? Nie je veľmi spoľahlivá. Minulý týždeň mi povedala, že budem kráľovnou bálu. Vyčítala to z hviezd, haha. A dnes mi predpovedala z čajových lístkov, ktoré akoby zaliala vodou z nejakej fazule. No čo je? Už je to tu zas. No a čo? To jedlo sa aj tak nedá jesť. Nechceš náhodou, aby som prispela aj mojim jedlom? Nie, vďaka. To je fakt trápne, Gwenny. Hlavne si užívaj. Hovorila som s Gordonom. Má nevlastného brata, ktorý by s tebou mohol ísť na ples. No musela by si mu kúpiť lístok až ze sexu. Gwenny? Povedala som, ja na ten ples nejdem. Dávaj bacha pre Boha! Chceš sa zabiť? Niečo mi hovor, ty máš predsa genetickú mutáciu. Ale to je dar, Gwendoly. Má to niečo s tvojimi narodeninami? Máš bolesti? Kvôli tomu experimentu, ktorý si podstúpila v lóži? A ten týpek, čo bol s tebou? Gideon? Isté, že. S Gideonom sme sa na naše roli pripravovali celé roky. Spoločne. Nuž. Charlotte. Povedz niečo, zlatko. Som stále tu, ako vidíš. Nie je ti zle. Tvrdia, že sa to tak začína. Charlotte, Gwendoline, chod sa hrať do izby. Pán Bernhard... Gwendolina, nielik môj pocit ku mne sadnúť. Poď ma trošku zabaviť. Povedz už niečo, zlatko. Glenda ma už poriadne vytáča. Tak cítiš niečo, drahá? Čo je? Kde je Lady Arista? Tvoja stará mama s niekým volá. Hovorí tak potichu, že nič nepočujem. Čo by si povedala, keby sa Charlotte odrazu vyparila rovno pred našimi očami. De Villierovci nás čakajú vo svetine. Dobre. Tí Villierovci sú ale na fukanci. Oh,
Prečo sú si taký istý, že Charlotte zdedila ten časový gén? Už ti viac povedať nemôžem. Tvoja stará mama by ma zahlušila. Až na to, že na nebi bola nezvyčajná konštelácia, keď sa Charlotte narodila. Pán Newton predvídal jej narodenie. Máš na mysli pána Newtona, ktorý nám nosil mlieko? Nie, Isaaca Newtona, toho matematika. Niekedy je lepšie nevedieť pravdu a žiť pokojne. Tá lóža vlastní akýsi stroj času. Majú ho pod zemou. Volajú ho chronograf. Áno, jasné, o tom stroji som už počula. O, je tam už posledný. Zlatko, mohla by si skočiť do obchodu a kúpiť mi ďalšie? Ja sa musím trošku nadýchať vzduchu. Hneď ich donesiem. Je ti niečo, Zlatko? Dajte mi to. Mrzí ma to. Prečo to tu tak strašne zapácha? Odrazu sa tu tak objavila a chcela ma okradnúť. Okradnúť! Okradnúť? Určite nie. Čo? To naozaj? Je šibnutá! Preskočilo jej! Zbláznila sa! Kde bývate? Ja bývam priamo v tomto dome. Ty a tu? V tomto dome? Len poď, ukážem ti, čo robíme s ľuďmi ako ty. Bolo to príšerné. Chceli ma zatvoriť do väzenia alebo do cvokárne. Cestovala si v čase? Áno. Alebo som šialená ako tí, čo tvrdia, že ich uniesli mimozemšťania. Otázka je, čo je horšie, byť blázon alebo žiť v akejsi minulosti. Uvedomuješ si, že ten gen máš ty a nie Charlotte? A táto výnimočnosť ti umožňuje cestovať v čase? Nie, to nemôže byť pravda. To nie som ja. Isaac Newton sa nemohol až tak mýliť. Ten chlapík s jablkom a gravitáciou. Blablabla. Mal kopec rozrobených vecí. Nekonečno, transcendentálne krivky, optiku, blablabla a tiež gravitačný zákon. Takže... Tie transcendentálne špirály sú asi najbližšie, nemyslíš? Nie, to si nemyslím. A myslíš, že Gideon vie tiež cestovať v čase? Áno, mohli by ste cestovať v čase spoločne. Už vidím, ako sa držíte za ruky pri poprave Anne Boleynovej. Aké romantické. To nie je vtipné, bojím sa. Kde si teraz? Na Millennium Bridge. O nie. Musíš odtiaľ okamžite vypadnúť. Ak sa tam odrazu vrátiš v čase, ocitneš sa rovno v Temži. Myslíš, že by sa to mohlo stať? Znovu? Jasné, vypadni odtiaľ a chod za tvojou mamou. Grove de Saint-Germain. Mami, to je čudné. Je to náš najlepší priateľ. Je to náš najlepší priateľ. Je to náš najlepší priateľ. A nikto neprie. Nech sa ti splnia všetky priania. To je krásne. Ďakujem, mami. Patrilo to niekomu veľmi výnimočnému. Bude ťa ochraňovať. Lady Arista by nikdy nedovolila takúto oslavu. O dôvod navyše oslavovať, pán Bernhard.
Kým držia Charlotte v svätyni, môžem užívať jej izbu? A čo ak Charlotte predsa len nezdedila ten gén? Ako si na to prišla? Teta Medy? Je ti niečo? Asi má záchvat. Teta Medy? Dostala víziu. Lucy? Lucy? To vajce zo zafíru, z ktorého sa vyliahnú vrany. Náš čas sa kráti. To vajce sa rozbije. Lucy, nie! Gwendolyn! Gwendolyn, padá! Ona padá! Ona padá! Gwendolyn, dávaj pozor! Gwendolyn! Teta Medy! Teta Medy! Som predsa tu! Ja som tu! Mama! Teta Medy! Teta Medy! Gwendolyn! Sľub mi, že sa o seba postaráš, áno? Gwendolyn! Áno! Čo si to videla? To vajce zo zafíru a havrana. Havrana a Lucy. Vyzerala ako kedysi. Kto je Lucy? Tvoja sesternica. Keď mala 17 rokov, tak utekla z domu. Bola zamilovaná a hlúpa. Bol to veľký škandál. Odvtedy sa tu jej meno nevyslovuje. Myslíš, že je to pravda? Myslím tie vízie tety Medy. Niekedy mám pocit, že táto rodina žije v predľudoch. Mohli by sme žiť oveľa šťastnejšie, keby sme verili vo veci ako normálni ľudia. Starý otec. Oh, Gwendolyn, kde sa tu berieš? Máš peknú pyžamu. Zomrel si, keď som mala 6. Ja viem, ale ten rok ešte neprišiel. Je rok 1994. Naše cesty sa znovu skrížia. Je to tvoje prvé cestovanie časom? Druhé. A prestane to. Gwendolyn, nemáme čas, tak počúvaj. Každý cestovateľ v čase nesie meno drahého kameňa. A ty si rubín. Zanechal som ti správu. Upriamia sa na teba všetky oči. A hneď chceme vidieť Lorda Montrose. Rýchlo, ukry sa. Bež. Tvoja dcéra Grace im pomohla. To som rád. A nositelia génu Lucy a Paul ukradli chronograf. A nakoniec ušli do minulosti. Toho sme sa obávali. Ako si títo zradcovia dovolujú zradiť našu vec? A prečo je do celej veci znovu zapletená rodina Montrouzovcov? Neverili vám. Nemali ste im klamať. A zistili to. Tu, tu a tu tiež. Dúfala som, že sa to už nestane. Leslie, ja som totálny exot. Áno. A preto ťa mám rada. Starý otec to musel vedieť. Nebol prekvapený, že ma vidí. A pozri, moja sesternica Lucy. Včera som to našla. Aj ona mala ten gén. Utiekla s Paulom de Villiers.
Fotka z ich školského plesu. Ďalší devilie. Ale na Gideona sa vôbec nepodobá. Mm-mm. Gwen, vieš, čo bude mať Charlotte oblečené na plese? Zrejme bude mať šaty na mieru. Mne je to úplne fuk. Tak určite nepôjdeš? Alebo ťa niekto nakoniec požiadal? Robíme tu výskum kvôli článku. Presne tak. O britských školáčkach, ktoré sa zmietajú medzi klišé a žiadostivosťou. Som si istá, že Charlotte bude kráľovnou. A ty budeš dutá ako vianočné vajíčko. No dovol. Dobre, celú noc som strávila výskumom. Je to neuveriteľný príbeh, dokonca na Pulitzera. Hovorí sa, že grof Saint-Germain je buď super, alebo totálny podvodník. Podľa mnohých je nesmrteľný. Vraj od roku 1745. Čo sa v tej loži deje? Tvária sa, ako by chceli zachrániť svet. Ak sa pýtaš mňa, tak ja mám iný názor. Chcú ovládnuť svet, presne ako v Bondovkách. Som zvedavá, čo to má spoločné so mnou. No, ak ti nechce pomôcť Charlotte, musíš o to požiadať Gideona. Mm. Skús ho trošku špehovať, to preca zvládneš. Použi na ňo ženský šarm. Na toho blbca? Nesranduj. Ak znovu prídeme neskoro, budeme v poriadnej kaši. Do keľu, znovu nie. Naozaj? Teraz? Poďme na vecko, tam nás neuvidia. Gwenny? Stalo sa niečo? To bola Gwendolyn? Kde je? O, pán Whitmane, dobrý. Myslíte Gwendolyn? Tu? Nie, nebola. Prečo? Čo sa tu stalo? Ona musela ísť na záchod. Dostala vírus, stále zvracia. Má vyrážky, príšerné. Vraj je to nákazlivé. Prosím ťa, prestaň klamať. Gwendolyn, prosím ťa, počkaj. Vypočuj ma, všetko ti vysvetlím. Už sa neviem dočkať. Ja som to tak nemyslel. Tak ako ste to mysleli, pán Devilie? Preboha, upokoj sa. Všetko je to príliš komplikované. Bolo by to jednoduchšie, keby si proti mne nebrojil. Musíme sa vrátiť. Grof bude pátrať, kde sme. Je mi to tu také povedomé. Nie je to tak, ako hovoria. Na všetko sa musíš spýtať a veriť v svoje schopnosti. Nenechaj sebou manipulovať. Rozprávaš sa sama so sebou? Alebo tam niekto je? Nie! Špión? Gideon, nikto tam nie je. Whitmanovi som povedala, že zvraciaš na záchode. Skoro ma zabil. Tentokrát sa stalo niečo veľmi zvláštne. Čo také? Pečenie sem. Videla som sa. Tak toto ďalej nepôjde. Zavoláme tvojej mame, dobre? Ne. Neuveriteľné. Na bále si boskávala chalana z inej doby a vrátila si sa v čase? Vieš mi povedať, ako vyzerala? Ja som to nerobila, ako by tam bola moja dvojnička. Dobre, mala si zatvorené oči. Leslie. Tak sa koncentruj, bol to prvý bosk, alebo už sme sa boskávali. Gwen, prosím, rýchlo nastúp! Takže všetko, čo povedala teta Medy, nie sú hlúposti a nešipe jej? Áno, moja drahá. Beriem ťa do lóže grófa Saint-Germain. Do tej sekty? Práve teraz? Zabudni. Oni jediní to vedia ovládať. Ale čo ak je to nejaký omyl, mami? Gwendolyn, dobre ma počúvaj. Toto nie je hra, jasné? Môže sa ti to stať znovu a môžeš sa ocitnúť hoci kde. Napríklad pri veľkom požiari Londýna v roku 1600. Tvoja rovnošata by hneď zhorela. Dobre, už sme tu. Ako vám pomôžem? Vy ste pani Montrouzová? Shepherdová, vydala som sa, musím hovoriť s Falkom de Ville. Obávam sa, že má dôležité stretnutie. Povedzte im, že sme priniesli rubín.
Ako prosím? Vyzerám, že žartujem? Odkiaľ vieš o tomto mieste? Môj otec, tvoj starý otec Lukas, bol veľmajster tejto lože. Tá sa venuje štúdiu dávnych mýtov a cestovateľov v čase ako si ty. A vieš vôbec, koľko nás takých je? Pokiaľ viem, bolo ich 12 a väčšina z nich je mŕtva. Ty si posledná. Mami, počuješ, ako šialene to znie? Grace, rád vás vidím. Thomas George, ostatní sa asi tak cítiť nebudú. Odrazu sa to stalo, nič som neurobila, len zrazu a bola som tam. A prišiel tam koč a bola tam pani so špicatým čepcom a niesla jablká. Nazvala ma zlodejkou a... Je to naozaj pravda, Gwendolyn? Váš Rubín je priamo pred vami. Á, to je nemožné. Nositeľkou génu je Charlotte. Sám Newton predpovedal dátum jej narodenia. Gwendolyn sa narodila presne v ten istý deň ako Charlotte. Prosím? S tvojim otcom sme prehovorili pôrodnú babu, aby zmenila dátum narodenia. Ako môže táto žena čakať, že jej uveríme, čo je len slovo, ktoré hovorí? To ona pomohla utiecť Lucia Paulovi, ak ste už zabudli. Počkajte, sfalšovala si môj rodný list, ale čo to má spoločné s Lucy? My sme dúfali, že ten gén nezdedíš ty, ale Charlotte. Ale veď to je neslýchané. Gwendolyn má predsa obe ruky ľavé a mozog o veľkosti hrášku. Je predsa jasné, že moja sestra sa opäť snaží dostať do stredobodu pozornosti. Verte mi, že by som bola najradšej, keby pokusným králikom pre týchto fanatických pseudovedcov zostala Charlotte. To bolo absolútne nezodpovedné. Dúfam, že to tvoje svedomie unesie. Poriadne si si zavarila, keď si sa rozhodla ujsť s tým zúfalcom. Ešte stále žiarliš, Folk? Po toľkých rokoch? Ach, Grace, tebe to stále nedochádza. Ako nedbanlivo dokážeš povýšiť všetky tie tvoje potešenia nad spoločné ideály. A stojí to za to? Musíš ochrániť Gwendolyn pred nekontrolovaným cestovaním v čase. Nič viac nežiadam. Ak hovorí pravdu, čo skoro sa to stane znovu. Mali by sme sa na to pripraviť. Dohliadnite na ňu. Nemáte tu niekde doktora? Mami. Gwendolyn, choď s nimi. Bohužiaľ sú jediní, ktorí ti môžu pomôcť. Počkám ťa na recepcii. Tu začína byť dusno. Nebojte sa, drahá. Na to, že som ezoterický pseudovedec, rozhodne nehryziem. Ak ste zabudli, nezúčastňujem sa na podivných experimentoch. Váš starý otec mi kedysi povedal, že v útlom detstve ste boli nezvyčajne tvrdohlavá a to mu imponovalo. Ach, bol to dobrý priateľ. Jeho neprítomnosť je stále bolestná. Kto je ten chlapec? Aký chlapec? Tu? Poďte, predstavím vám Gideona. Ale... Gideon, toto je Gwendolyn Shepherdová. Gwendolyn, toto je Gideon de Villiers. Áno. Už sme sa stretli. Nedávno. A oblek mám stále v čistiarni. Ó, takže musíš nosiť džínsy, to ma mrzí. Je možné, že Gwendolyn je naša nová Charlotte. To je nejaký vtip? Je to veľmi zložitý príbeh. Poďte do dračej haly, všetko vám tam vysvetlia. Gwendolyn, ten gén vám umožňuje ocitnúť sa v inom čase v minulosti. Byť v mrakodrape alebo uprostred vojnového konfliktu môže byť pre vás osudné. Môžu vás upaliť na hranici. Ale v tejto miestnosti ste v bezpečí bez ohľadu na čas. Tak, toto je naša insignia. Poslúži vám v prípade, že by ste stretli niekoho z nás. Kedy sa to stane znova? To nikto nevie presne predpovedať. Každý cestovateľ v čase je jedinečný. Gros Saint-Germain bol 5. z 12 cestovateľov. Niektorí hovoria, že ako mladý muž cestoval v čase aj 7-krát denne. Viete si predstaviť, aké to bolo nebezpečné? 7-krát denne? To je príšerné. Nemôžete to zastaviť. Ak ste tým Rubinom skutočne vy, môžete bezpečne elapsovať s pomocou chronografu. Elaps čo?
Áno, elapsovať. Budeme schopní ovládať nekontrolované cestovanie v čase a na pár hodín vás poslať na určené miesto do minulosti. Potrebujeme len pár kvapiek vašej krvi. Ten chronograf sa živí krvou. Dá sa to tak povedať. Ale verte mi, je to založené na čistej vede. Ako to môže byť tu, keď Lucy s Paulom ten chronograf ukradli? Dobrá otázka. Našťastie existuje aj druhý chronograf, ktorý sme boli schopní obnoviť a teraz ho môžeme využívať. Ešte nejaké otázky? Vrátila som sa v čase do St. Lennox, kde som sa videla. Boli tam dve moje ja. Áno, v budúcnosti si sa tam vrátila, čo znamená, že tam pocestuješ ešte raz. Áno, takéto veci sa stávajú, hoci sa tomu zo všetkých síl snažíme zabrániť. Sú to komplikácie. Minulosť je neprebádaná. Dáš si pomarančovú sušienku? Charlotte, počkaj, prosím ťa. Fantómové symptómy? Je to tak ponižujúce. Ale tebe je to úplne jedno. Nie je mi to jedno, ale mám obavy z toho, čo sa stalo tvojej sesternici. Len tak odrazu? Pripravovali sme sa na to celé roky. Ona vôbec nič netuší. Neviem, ako sa to vyrieši. Ó, áno, chudera Gwendolyn. Je naozaj vo veľkom ohrození. Myslí na všetky možnosti, ktoré ťa čakajú na inom mieste. Ale ja som vždy chcela zostať iba tu. A s tebou. Starý otec Lukas. Rubin. Krv otvorí zámok a nájdeš všetko, čo je o tebe napísané. Musíš veriť v mágiu. Ahoj, Gwendy. Bolo to skoro 45 minút. Gwendolyn, je všetko v poriadku? Videl vás niekto? Áno, nikto tam nebol. Videl ma len potkan. Všetky naše plány sú úplne stratené. Gwendolyn predsa nemala čas naučiť sa všetko. Etiketu, francúzštinu, šerm, tanec, dejepis. Úlohu musím dokončiť sám. V dejepise som celkom dobrá. Som si istý, že Gwendolyn nás prekvapí. Naozaj? Vládca Anglická po Jurajovi prvom. Že by Juraj druhý? Ktorá rodina vystriedala Stuartovcov v 1702 a prečo? No, dajte mi chvíľu, ja si na to spomeniem. Počujete to? Ani nevie poriadne hovoriť. Moja partnerka je Charlotte, sme pripravení, toto je len decko. Gwendolyn je náš Rubín. Zaslúži si našu ochranu a bude patriť do lóže. Aby som to pochopila. Potrebujete moju krv, aby ju načítal chronograf? Aby sme zamedzili tvojim nekontrolovateľným cestovaniam v čase. Takže ten stroj času môžem použiť, kedy sa mi zachce?
Teoreticky áno, ale o dátumoch a dĺžkach tvojich ciest rozhodne výhradne lóža. A keď poviem nie? Tak sa budeš potulovať v čase. A nebude to trvať prídlho. Mám zavolať pána Georgia, aby ti všetko vysvetlil. Nie. Tak, dobre. Kde je teraz ten chronograf? Posledné dievča, ktoré sa ma to pýtalo, bola tvoja milá sesternica. A krátko na toho ukradla. Áno, a prečo by to robila, keď ste všetci takí milí? Lebo tvoja sesternica stratila spôsoby. Au! A to bolo čo? To nechci vedieť. Je tu niekto? Á, vítaj! Som madame Rossiniová, mám na starosti šatník. Nemôžeme ťa predsa nechať pobehovať v minulosti a v týchto príšerných školských handrách, nemyslíš? 45 a teraz boky. Ó, výborné miery. Myslím si, že by sme mohli využiť veci, čo sme pripravili pre to druhé dievča. To si určite neoblečiem. Ale oblečieš, drahá. Ale Charlotte je štíhlejšia a trošku vyššia. Áno, si trošku iná. Ah, tak, aká som len rada, že konečne odievam brunetku. A na čo potrebujem všetky tie kostýmy? Preca na úlohu. Moja čierna labuť na úlohu. Akú mám úlohu? Lemisér. Záhadnú. Ja som len garderobierka. Havran prinavracia svoju mágiu s červeným rubínom do kruhu 12. Nenechaj ma tu sa. Neboj sa, nič sa nám nestane. Ex hoc momento pendet eternitas. Je to chvíľa večnosti. 12 pilierov hradu bude držať čas. Čoskoro objavíš svoje schopnosti. Gwendolyn, Sophie, Elizabeth Shepherdová. Si posledná z pokrvného kruhu. Budeš uctievať grófa Saint-Germain a nasledovať ho. Budeš ochraňovať naše tajomstvo. A budeš ho chrániť svojou krvou a životom. Prepáčte, čo je to ten pokrvný kruh? A ako môžem nasledovať a uctievať mŕtvého muža? Ako mám vlastne úlohu? Gwendolyn, teraz nie je vhodná chvíľa. Ale môj otec nebol žiadna nula. A moja mama mala dôvod nedôverovať lóži. Prečo by som jej mala veriť? Ty si červený rubín. Teraz sme tu, aby sme ti slúžili. Si dôležitá. Vzácna. A výnimočná. Naučíš sa prijať svoju úlohu. Aj tvoj dar. Si v poriadku, Zlatko. Ako by si sa cítila, keby si zistila, že ti mama vo všetkom klamala? Chcela som ťa chrániť pred lóžou, musíš mi veriť. Nechcela som, aby ťa nakazili svojimi šialenými nápadmi. Považujú sa za nadľudí, za elitu, ktorá môže riadiť ostatných. Môj starý otec bol s nimi. Jeho celoživotná snaha bola presvedčiť členov lóže, aby zmenili svoje názory, pretože vedel, že jeho dve vnučky sú nositeľkami toho génu. Počúvaj ma. Nikomu never. A čo urobili s Lucy? Prečo ukradla ten chronograf? Bolo to dávno, veľa o tom neviem. Stalo sa, že pri načítaní krvi všetkých 12 cestovateľov v čase do chronografu objavili obrovskú silu. Lucy a Paul tomu chceli zabrániť. Prečo?
To moja zlatá skutočne neviem. Ale Lucy verím. Bola taká zúfalá, keď za mnou prišla. Zdá sa, že Lucy veríš viac ako mne. Celý čas. Nedovolím, aby si všetko zničil. Ty nie! Charlotte, musíš mi veriť, je mi to veľmi ľúto. Ruky preč od Gideona! Je to jasné? Les Lucia Paul a Villierovcov. Pre Gwen k 16. narodeninám. Gwenny! Už spí, mami! Haló? Leslie? Už počujem. Nie, veľa som nespala. Chcem od Gideona Chmula de Villiers získať viac informácií, ak sa teda so mnou vôbec bude baviť. Nie, Leslie, to neurobím. Sledca Gwendolyn, rada vás vidím. Potrebujem si upresniť niektoré údaje vo vašich záznamoch. Znamenie, poprsie, číslo sociálnej poistky, očkovania. Pijete čaj s cukrom? Áno. A tu je vaša kreditná karta. Aha, a prečo je to všetko nutné? Fakt, to chcete vedieť odo mňa? Na koncerty, topánky, rúže, lístky do kina. Čo vo vašom veku potrebujete? A navyše bez limitu. Takže si môžem kúpiť, čo len chcem? Veď ste Rubín, môžete si dovoliť čokoľvek. A čo keby som darovala 2000 libier mojej kamoške na mačací útulok? Požiadala by som vás o doklad na takúto platbu. Tu, podpíšte to. Máte niečo s Grace Montrosovou? Á, to už bolo dávno. Montrosové boli odjakživa rebelky. Myslí na to hlavne pri Gwendolyn. To nebude žiadny problém. Milostné vzťahy medzi de Villiers a Montrosovcami sú predurčené k zániku. Nebojte sa, Falk. Gwendolyn rozhodne nie je môj typ. Á, tu máme náš malý Rubín. Pozor, nechaj ju nestratíme. Všetci si myslíte, že som šibnutá, je tak? Možno si len nemotorná. Problém je, že posledný nosič génu ukradol chronograf s krvou prvých 10 cestovateľov v čase. Ak sa nemýlim, s pomocou poslednej nositeľky z tvojej rodiny. Okrem toho museli mať nejaký dôvod na to, aby uzavreli pokrvný kruh. Kto tvrdí, že to chceli zastaviť? Ako náhle sa uzavrie pokrvný kruh, človek, ktorý získa chronograf, dostane neuveriteľnú moc. Lucia a Paul chceli moc pre seba. Zjavne. Gideon už medzičasom navštívil 12 cestovateľov v čase a podarilo sa mu odobrať vzorky pre náš obnovený chronograf. Potrebujeme už len štyroch. Nefrit, Opal, Zafír a Turmalín. No a ty si kto? Myslím, Drahokam. Ten najtvrdší. Diamant. No máme tu menší problém s Margaret Tilneyovou, s Nefritom. Jej praprastará mama sa narodila v roku 1884. Včera sa mi ju podarilo navštíviť v roku 1902 a tvrdila mi, že bude vyjednávať jedine s tebou. Čo, so mnou? Áno, s Gwendolyn Shepherdovou. Si to ty, či nie? Áno. Ale odkiaľ vie moje meno? Prečo sa jej to neopýtaš sama? Ah, elegantné letné šaty. V roku 1912 ženy ukrývali svoje vnady, ako vidíš.
Myslíte si, že mi to sadne? Ale my sme ešte neskončili. Zo škaredého káčatka k nádhernej labuti. Si prekrásna. Alo. Krátke kroky, čelo hore, hrudník von a úklon. Nemôže mať svoje topánky. Á, isté, že nie. To nehrozí. Krátke kroky, hlavu hore, vypnúť hruď a predveď sa. To je ale úžasný klobúk. Super fúzy. Mrož? O nie, riaditeľ cirkusu. To nie je žiadna modná prehliadka. Tu nám ide o... Lotén City T. Správne? Áno, správne. Atención. Sadnutie, ruky dozadu, nohy dokopy a zdvihnúť šálku. To má byť najlepší výkon. Čo to má spoločné s tým, ako sedím? Meniť čokoľvek v minulosti môže byť nebezpečné. Nemusela by si sa ani narodiť. Šálku uchopíš za uško, ako naozajstná dáma, a malíček mierne pozdvihneš smerom hore od ostatných prstov. Mm. Výborne. Už máš tvé, ako sa na mne smeje. Vy ste jeden arogantný drzáň. Gentleman sa dáme nesmeje. Jasné, že by som ten váš chronograf potiahla, keby som vedela, kde je. Na také veci som odborníčka. Oni ti neveria kvôli tvojej mame. A ty mi veríš? Ja len nedovolím, aby si zničila moju prácu. Dávaj pozor, nie som vozík v obchode. Môžem. Nervózne. Aké nadprirodzené javy ma ešte čakajú? Démoni, duchovia, mimozemšťania, upíri. Nebuď smiešná, Gwendolyn. Čože? Oh. A rob všetko, čo ti povie. Je vylúčené, že sa bude držať svoje roli. Ja to zvládnem. Prestaňte. Ako hovorím, budete spolupracovať. Mladý párik, slušný, s najlepšou výchovou, je to jasné? Čas vašej misie je určený na 3 hodiny. Operácia Nefrica môže začať. Cieľový deň je 16. apríla 1912. Predpoveď počasia, zaťahnuté do 10 stupňov, večer občasné prehánky. Heslo dňa vašej misie znie Omnia vincit amor. Láska všetko prekoná. Pripravený? Postav sa sem. Au. Nehyb sa. Gideon? Sir Francis Drake, zlodej jej veličenstva. Vítaj v minulosti, Shepardová. Cesta v pohode? Zvláštne vydanie! Zvláštne vydanie! Vítaník sa potopil! Zvláštne vydanie! Vítaník sa potopil! No, ste ohromená, slečna.
Povedzme, pán de Villiers, že áno. Máme skvelý rok. A príjemný deň. Oh, bože. To myslíš vážne? Zakry si ich sukňu. Belgravia, ponáhľame sa. Nech sa páči. Návšteva z budúcnosti, výborne. Gwendolyn, som rada, že ťa konečne spoznávam. Ďakujem, aj mňa teší. Si taká krásna. No, nie je to tak? Krásna, krásna. Lady Tilneyová, som tu z rovnakého dôvodu ako pred 10 rokmi. Odpoveď je rovnaká. Moju krv vám nedám. Ale poďte ďalej, drahý, poďte. Nech sa páči. Pred 10? Pre ňu to bolo pred 10 rokmi a pre mňa len včera. Šálka čaju pri konverzácii je vždy príjemná. Takže? Dobrý chlapec. Chlapec! Lady Tilneyová, odkiaľ viete moje meno? Od návštevníkov z budúcnosti. Často sa mi to stáva. Tieto pánky vyzerajú pohodlne. To je najnovšia móda? Áno. Ale vaše sú tiež pekné. Lady Tilneyová, robíte veľkú chybu, keď veríte tým nesprávnym ľuďom. S tým úplne súhlasím. Margaret, vždy hovorím, aby si dávala veľký pozor na to, komu verí. Už ani krok. Paul, pozri sa, kto nás navštívil. Gwendolyn Shepherdová. Zavolám Lucy. Naozaj si to ty? Neuveriteľné. Si taká veľká a krásna. Stoj! Už odchádzame. Odrazu máte na ponáhlo. Čo od nás chcete? Volám sa Paul. Paul de Villiers. Je zvláštne vidieť, ako si vyrástla. Je zvláštne, že ma poznáte. Nerozprávaj sa s ním. Môj brat Fackl z teba určite urobil vojnovú mašinu. Prišiel si si zachrániť kožu, alebo lepšie povedané chronograf? Svoju krv odovzdali dobrovoľne. Pretože nepoznajú následky. Lebo nechcú, aby sa zničilo všetko, na čom loža pracuje už stáročia. Vymýli ti mozog. Pokrvný kruh nesmie byť dokončený. Grov nie je taký nezištný, ako sa zdá. My poznáme pravdu. Klameš, až sa ti práši z úst. Gwendolyn? Si to naozaj ty? Lucy, vidím, že nosíš môj prívesok. Dávaj si naň pozor. Prečo ste sem prišli? Čo tu robíte? Mala by si vedieť, že je to kvôli tebe. Odchádzame. Ešte nie, chcem vedieť, čo sa tu deje. Ty môžeš ísť, ale Gwendolyn zostane. Prevadí ich dvera. Gwendolyn, počúvaj. Si v nebezpečenstve. Vieme, akú rolu si tam mala zohrať. Všetko je to v proroctve. Grov je veľmi nebezpečný. On ťa bez váhania obetuje. Nesmú vyhrať. Nepočúvaj, uklame. Hľadaj proroctvo o Rubíne. Verha v rane mágii. Zachráni ti život. Nestredať! Rýchlo. Tu budeme od tých anarchistov v bezpečí. Ako to myslel s tým vojnovým strojom? Krav Maga, izraelská bojová technika. Kompletná obrana, poď.
Ďakujem pánovi za strechu nad hlavou. Chceli so mnou hovoriť. Bolo to dôležité. Naozaj nechcú, aby sa pokrvný kruh uzavrel. Neverím im ani slovo. Vo všetkom ti klamu. Lucy hovorila o proroctve. O akom? Každý z cestovateľov má svoje proroctvo. Ale vidí ho len veľmejster. Sú prísne tajné. Oni dvaja vedia niečo, čo mi nie. To je úplne jedno. Oni sú zradcovia. Ako to, že si taký istý? Lóža ti asi naozaj vymila mozog. Ty všetko privádzaš do extrému. Charlotte zvykla robiť všetko, čo som jej prikázal. Nuž, slečinka, chcete sa mi s niečím zdôveriť? Nemali ste v poslednej dobe zaujímavé nápady? Poviem vám to len, ak sa mi priznáte k svojim hriechom, pán de Villiers. Oh, Bože! Bože, dobrý! Žiadne obavy, slečna Shepherdová. O vašom nemravnom správaní nikomu nie... Čo vy tu pohľadávate? Do pána nám poskytol útočisko pred neveriaci. To je hanebné! Znesvetili ste chrám! Pakujte sa! Falk sa zblázni, ak sa nevrátime do lože. Snáď nechcú, aby cestovatelia v čase zomreli od hladu. Na, máme číslo 121. Máme kura tandoori s butúrou a mangom. Táto reštika je najlepšia v okolí. Je skutočne veľmi neobvyklá. Ty si neobvyklý. Jedz. Príliš pikantné, pán de Villiers. Vítajte v súčasnosti. Shepherdová, ak sa viem chovať v minulosti, neznamená to, že nemám normálny život. Aha, a ako tvoj život vyzerá? Študujem medicínu. Hoci tento semester som vymeškal. No, ty čo robíš, keď chlapov nechceš otráviť so šialeným kari? Netancujem ani neviem hrať na husle. Hrať na husle nie je také zlé. Ženám sa to väčšinou páči. V každom storočí. Ty si naozaj arogantný chrapuň. Ďakujem. A ty si... najkrajšie dievča na svete. Diamant najtvrdší zo všetkých. Jeho prvé kari. Nalákali nás do pasce. Chceli jej krv kvôli chronografu. Chceli sa len porozprávať. No jasné, preto po nás strieľali. Boli ti sympatickí však. Tvrdili, že gróf je nebezpečný. No, tí zradcovia. Zo Charlotte by sa nám to nestalo. Áno, lebo Charlotte nevie cestovať v čase. Nečudo, že Gwendolyn sa Charlotte nemôže rovnať. Ak je to tak, pokojne si nájdi novú partnerku. Mohol som to dokončiť aj sám. Preveril som rok 1912 a v nasledujúcich rokoch som nenašiel žiadne stopy po Lucy a Paulovi. Je vysoko pravdepodobné, že sa spojili s Florentínskou alianciou. Máte na mysli ten riad? To nie je vtipné, Gwendolyn. Florentínska aliancia je už dlhé roky najsilnejšou odporkyňou našej lože. A niektorí kresťania nás preto obvinujú z rúhania. Lucy hovorila aj o nejakých proroctvách. Čo tie proroctvá hovoria o Rubíne? Na to nemáš žiadne právo sa pýtať. A koho iného sa môžem pýtať, keď je to také tajomstvo? Mŕtvého grófa? Dobre, vrátim sa v čase a spýtam sa ho, kedy vyrážam. Svoju šancu spoznať ho dostaneš, keď nadíde čas. Teraz vypadni.
jej zvedavosť je nebezpečná. Grof zodpovie jej otázky a bude pokoj. Musí sa učiť a veriť nám. Presne ako ty. Je zle, že sa pýta, prečo riskujeme naše životy? Pre dobro ľudstva, drahý. Zafírové vajce v mojich víziách je veľmi desivé znamenie. Lebo zafírové vajce predstavuje... Teta Medy, ešte raz o zafírovom vajci a začnem kričať. Gwendolyn! Nejako si sa nám vyšvihla. Ale to čoskoro spoznáš. V to len dúfame. Usadeniny. A hneď po škole ťa odveziem priamo do lóže. Zavolaj mi, keby niečo dobré. A nepodliehaj šarmu toho Gideona, dobre? Chlapci ako on len čakajú, kým nezlomia srdce mladého dievčaťa. Hej, Gwenny, nemohla by si mi z minulosti priniesť dinosaurie vajce? Velociraptora alebo tyrannosaura? Gwendolyn, uvedomuješ si, že to už nie je hra? Nechápeš, že tajná lóža musí zostať tajná? Alebo si myslíš, že Glenda je na dinosaurov alergická? Netušíš, akému riziku nás vystavuješ. Ja... Gideona, tvoje schopnosti včera veľmi pobavili. Každý večer spolu voláme. Ten chudáčik nikoho nemá. Naozaj? Navrhol mi, aby som ti dala zo pár lekcií správnej chôdze, sedenia a hlavne spoločenského pitia čaju. Ale on povedal... Ja to zvládnem. Povedala som mu, že si príliš hlúpá, zadubená, aby si moju pomoc prijala. Áno, prvýkrát si mala pravdu. Ale toto je veľmi dôležité pre našu misiu. Môžeš sa len radovať, že to už nie je tvoj problém, Charlotte. Pán Bernhard, mohli by ste mi vyzdvihnúť šaty na ples v Cherry Blossomu Waldena Jonesa? Jack Rozparovač terorizoval celý East End. Rok 1888 bol veľmi nebezpečný. Dávaj si bacha, dobre? Mor prienil neustále, ale v rokoch 1348, 1528 a 1664 bol obzvlášť činný. Všetko to znie príšerne. Moja mama ti ďakuje za sponzorstvo. Aspoň to pomohlo mačkám. Zdá sa mi, že investigatívnu žurnalistiku mám v krvi. Už potrebujeme len fotky. Fotky z minulosti, to bude bomba. Nepovedal ti Gideon, čo by mohla znamenať tá mágia Havrana? Nemám poňatia. Neviem robiť mágiu ani lietať a nemám vízie ako naša teta Medy. Myslím si, že to má niečo spoločné s proroctvom o Rubíne, ale neverím, že by lóža vedela, ako s ním naložiť. Rozumiem. Možno by pomohlo stretnutie s Grofom, kde by ti to všetko vysvetlil. Podľa Lucy je nebezpečný. Aha, to je všetko, čo som stihla nájsť. Majster alchímie, okultista a skladateľ. Leslie a Gwendolyn Shepherdová, otvorte dvere. Okamžite vyjdite von. Uvedomujete si, že ste na dámskych toaletách, pán Whitman? Gwendolyn, ja som ťa varovala. Čože? Dajte mi ten zošit. Drahoka, Havran, stroj času. Pán Whitman je jeden z nich, sú všade. A navyše má môj zošit. Neuveril mi, že sa pripravujem na skúšku z metafyziky. Vy ste tam fajčili? Nie, ty kretén. Chceli sme mať súkromie. Zmeškali ste hodinu. Ach, tie baby. Niečo so sebou urobila. Určite bola u profíka. Vyzerá super.
tak trochu. Stále je to len nemehlo. Žiadny make-up to preca nedokáže zmeniť. Gwen? Gwenny! Hej, počkaj. Kto vlastne si? Ak dovolíte, predstavím sa. James August Peregrine Pimplebottom. S kým si to hovorila? So zvláštnym týpkom. Stál rovno predo mnou. Nikto to nie je. Ty si tu nový? Nie, že by som tu bol nový. Tento majetok patril Pimplebottomovcom po celé 300 ročia. Naša škola? Fakt niekoho vidíš? Tak hovor, čo ti povedal. Tvrdí, že St. Lennox bol jeho majetkom. Prečo ho nevidíš? Myslíš, že je to duch? Takže, ste duch. Kto je tá hlupaňa? Mala by sa zbaviť tej prázdnoty v jej hlave. Vraví, že si veľmi pekná. Milé. To je neslýchané. Priam nepripustné. Kedy si sa narodil, James? Dobrá otázka. 31. októbra 1762. Pred troma týždňami som oslávil 21. narodeniny. Na moju počesť usporiadali ples. 31. októbra 1762. Ó, Bože. A ešte čosi. Asi som tam bola. Sviečky, hudba, husle, super parochne. Ktokoľvek, čo niečo v Londýne znamenal, prišiel na moju oslavu. Paráda, ty vidíš duchov. Vidíš cez nich, alebo sú čierno-bieli? Počuj. Nevieš, či Grove nevyzerá náhodou takto? To je Grove de Saint-Germain. Vynikajúca podoba. Aj on bol na mojom plese. Je to fascinujúca osobnosť. Hovorí sa, že vie čítať myšlienky. Že sa vie dostať ľuďom do hlavy. Počkaj, James, zostaň. Fakt si myslíš, že som pekná? To nemyslíš vážne. Pozri sa na tú káru. Na našej škole možno naozaj študuje Madonina dcéra. Samozrejme, inkognito. Jasné, a vozí sa sem na limuzíne. Aby nikto nevedel, že je tu inkognito, však? Podľa mňa ju berie na ples Cherry Blossom. Som si tým istá. Pozri, drží ju za ruku a boskávajú. Vieš, keď sa to tak vezme, ten De Villiers je celkom v pohode. Mne nič nehovorí. Gwendolyn! Tak choď. Tvoja limuzína čaká. Dodging bullets never felt like this. Anything they throw at us, let them take the best shot. Burning brighter, so much stronger with you. Ahoj. Cez noc si vyrástla. Nie, to madam Rossiniová mi skrátila sukňu. Tak ideme. Grof nerad čaká. Korzet a košielka. Nie je vyrobená z kostice, ale z ľahkej špičkovej karbónovej tkaniny. Tak voilà. A tieto panky majú spevnené špičky pre prípad sebaobrany. Ah, nádherné večerné šatločky. Très elegant. Som skrátka genius. Potom mi musíš povedať, ako bol oblečený Grof, dobre? Len pekne stoj, on ťa nezožerie. Voilà. Naozaj vyzerajú veľmi pekne. Bola si už na toalete?
Ako si predstavuješ, že urobíš ísť pipi? Videla si už vôbec toaletu v 18. storočí? Bonjour, madame. Mademoiselle. No a teraz klobúčik. Très chic, ha? Vyzeráš naozaj autenticky. Hovorí chlap v pančuchách. Snáď nebudeš musieť utekať. Pán Gideon, ale ja som vám predsa na ples pripravila žlté pančuchy. Vy rebel jeden. Boli príliš svetlé. Ale muži v rokoku nosili svetlé farby srdiečko. Au, au. S prstami. Čierna smrť, známa ako mor. Čierne zafarbenie znamená, že odumiera tkanivo. Ale bez obáv, ty si očkovaná. A nemôžeme mu pomôcť? Nie, nemôžeme. A navyše si lóža myslí, že prirodzený výber je rozhodujúci pre tvorbu ľudského genofondu. Prirodzený výber? Ste nad ľudia alebo len sprostí idioti? Uvidíš. Grof je naozaj pôsobivý. Fakt vie čítať myšlienky. Čo? Kto takú vec tvrdí? Ak áno, nevšimol som si. Alebo som nemal zaujímavé myšlienky. A čo, ak sa o to pokúsi? Skrátka na nič nemyslí. Myslí na hlúposti. S tým nebudeš mať problém. Na hlúposti. Nič sa neboj. Nenechám ťa samú. A to je hrozba? Nie. To je sľub. Lord Brompton. Predstavujem vám pra-pra-pra-pra-prasina môjho pra-pra-prasina, Gideona de Villiers. Lord Brompton. Zdá sa, že moji potomkovia sa vyvinuli k dobrému obrazu, čo poviete? No nie je to švihák? Drahý grof, vidím, že sa nám tu snažíte predviesť ďalšie vystúpenie. Zábavné, veľmi zábavné. Le de Ruby. Et arrivé. Nous avons mal aux armons, préparé la mauvaise personne pour la mission. Ty asi nehovoríš po francúzsky. Salut, bonjour, ça va? Croissant, le graf. Zdá sa mi to, alebo strážcovia vašej doby neberú svoju úlohu celkom seriózne? Verím, že odpoveď je v tomto liste. Takže ty si ten Rubín. Aké kúzla ovládaš? Čo je na tebe také zvláštne, ma petit fille? Myslím, že nie som výnimočná, messie. Tak čo tu potom robíš? Čo sa stane, keď sa 12. kruh uzavrie? A čo s tým mám spoločné ja? Magnifik, skutočne magnifik. Vynikajúce predstavenie. Obávam sa, že vôbec nedokážeš pochopiť, o čo sa to vlastne jedná. Dámska krv je predsa len pomalšia ako tá naša. Moja krv vôbec nie je pomalšia.
Čo hovorí proroctvo o Rubíne? Zdá sa, že aj ženské hlavy sú oveľa pomalšie ako naše. Súhlasíš s mojím hodnotením? Drahý grof, táto nevinná slečna vás pochybňuje na najvýš nevhodným spôsobom. Ale ja mám rád ženy. Pokiaľ nezačnú premýšľať. Starý senilný trpák. Ten mi nedá odpoveď. Zabudni na otázky. Teraz ide len o to, aby si ma nasledovala. Číta moje myšlienky. Myslí na nejaké hlúposti rýchlo. Boh ochraňuj našu milosrdnú kráľovnú, nech ju Boh ochraňuje. Drahá. Nech jej víťazné a šťastlivé víťazstvá vedú nás. Cením si oddanosť tvojej krajine, ale Anglicku vládne Juraj III, takže teraz by si mala spievať Boh ochraňuj kráľa. Gideon? Gideon? Gideon. Nádherné predstavenie na takú mladú dámu. Toto je naša kráľovná Alžbeta II. Je veľmi milá. Minulý rok k nám prišla do školy a moja kamoška Leslie dostala jej podpis. Tento kúsok budúcej mágie by sme mali zabaviť. Pozor, je v tom elektrika. Oh. Teraz máme premiéra. A parlament, ktorý si zvolili občania, vrátane žien. A všetci sú si rovní, akoby. Drahá moja, toto je zrada. Nie, asi ste ma nepochopili. Nech žije kráľovná, náš premiér skutočne nestojí za slovo. Pre takých zradcov je len taver. Rovno vyhlásia nezávislosť kolóniám a dajú úplnú slobodu všetkým otrokom. Bohužiaľ, musíme odísť. Nedovolím, aby si porušovala moje pravidlá, rozumieš? Rozumela si mi? Áno! Au revoir, mes enfants. Poď. Je fakt nebezpečný. Skoro ma uškrtil. Čo vieš o kruhu 12? Menej, ako si myslíš. Čo? Robíš v tom roky a nič si nezistil? Tomu neverím. O čom vravel, keď si odchádzal? O tvojej mágii. Rubín bol odjakživa veľmi jedinečný. A ty si bola veľmi priemerná. Nemyslím to ako urážku. Netvrdím, že si priemerná, ale ako popis priemernosti. Tak popis priemernosti. Nebolo to tvoja chyba. Ty o mne nič nevieš. Poznám kopec dievčat ako si ty a všetky sú rovnaké. Teba zaujímajú len basisti a šaty a keď idete na záchod, stále si len šepkáte. Áno, jasné. Ale v živote si nemal šancu spoznať normálne dievča, ako som ja. Všetko, čo si zvládol, je francúzština a ľudové tance. A ešte vieš recitovať korunováciu odzadu. Nemá to zmysel. Ja vystupujem. Zastavte, prosím. Zastavte! Prosím! Čo je, sme v Hyde Parku? Niečo tu nesedí. Zostaň tam! Ah!
Prosím! Čo je vám? Kto ste a čo od nás chcete? Pomaly! Modli sa, ak vieš. Kde on? Mala si zostať v kočiari. Poďme, vstávaj. Vstávaj, zízejú na nás. Bolo to totálne bezohľadné. A zároveň odvážne. Myslíš, že som ho zabila? Som vrahyňa? Bolo to v sebaobrane, bránila si sa. Alebo skôr mňa. Nie, že by to bolo nutné, ale... To teda bolo nutné, ako obrana na všetky strany. Poriadne sa vydýchaj a upokoj sa. Upokojiť sa? Áno? Mám prekonať to, že som zabila človeka? A môj život sa odrazu obráti úplne hore nohami, to je v poriadku? Len kvôli arogantnému chmuľovi v pančuškách, ktorý nemá nič iné na práci, ako mi dávať rozkazy napriek tomu, že som mu zachránila jeho pondiatý trápny život. Je mi z toho úplne na zvracanie. A keď sa už o tom bavíme, aj z teba je mi zle. Si hnusný. Počkaj. Madame Rusiniová ťa zabije za ten zničený oblek. Povedz, že si to bola ty. Do chrámu sa musíme dostať peši. Nemám peniaze. Si neuveriteľná. Ublížil ti? Nie, je to len škrabanec. Ani krv mi netiekla. Toto sa nemalo stať. Niesli znamenie Florentínskej aliancie. Čože? Oni patrili k inkvizícii? Prečo ma chceli zabiť ako čarodejnicu? Jedná sa o starodávny boj. Duchovenstvo proti osvietenectvu, cirkev proti alchémii, viera proti poznaniu, dobro proti zlu. A my sme na dobrej strane či zlej? Pán George, Gwendolyn je unavená. Musí si odpočinúť. Chcem niekam vypadnúť. Niekam, kde ma nikto nenájde.
Nemôžeš odísť. Sme úplne závislí na loži a na chronografe. Vlastnia nás. Ale nemôžeme sa správať, ako by sa nič nestalo. Dobrú noc. Nie, nemôžeme. My skrátka musíme nájsť to proroctvo. Podľa Lucy nám to všetko vysvetlí. Ďakujem. A za čo? Mám pocit, že si mi naozaj zachránila môj trápny život. Ešte hore. Nie. Myslela som si, že každý deň voláš zo Charlotte. Žiarlíme. Ja? Pokojne dúfaj. Kde si? Bojím sa o teba. Odkedy ťa poznám, spôsobuješ jednu katastrofu za druhou. A mala si pravdu. Musím zistiť, čo sa skrýva za proroctvo. A kde to chceš zistiť? To už nechaj na mňa. Gideon, idem za tebou. Ale... Bez diskusie. Kam si sa vybrala o takomto čase? Vieš, ja... Radšej sa vráť do postele. Mami, musím zistiť, čo sa mi stalo a kde je pravda. Ty to nechápeš. Som v tom priam uväznená a ty mi nepomôžeš. Prosím, skús mi trošku veriť. Čo sa to tu deje? Kam si sa vybrala, Gwendolyn? Niečo má za ľubom. Musím to oznámiť loži. Nemôžeš zmiznúť uprostred noci. Charlotte. Hej! Poď a nenechaj sa rušiť pri spánku. Show me a world full of color. Let's create a masterpiece and light up the dark. Won't you light up the dark? You know in a world full of color, I want you to paint me in and light up the dark. Won't you light up the dark for me? You know in a world full of color, I want you to paint me in and light up the dark. Won't you light up the dark? Bonsoir, slečna Shepherdová. Čo tu pohľadáva mladá dáma vo vašom veku? Poď, viem, kde začnem. To je tajný archív lóže. Niečo tu musíme nájsť. Pozri, toto som našla na cestách v minulosti, u starého otca. Krv otvorí zámok a nájdeš všetko, čo je o tebe napísané. Musíš veriť v mágiu. Je to o proroctve, ale prečo to napísal? To fakt netuším. Nič z toho mi nedáva zmysel. Tu je niečo. Grófovo dedičstvo leží pod dračími hlavami. Toto znie presne ako proroctvo. Úžasné. Gróf zanechal loži proroctvo. Ukáž mi to. Pod dračími hlavami. Podľa mňa to bude v dračej sále. V dračej sále. Počkaj, tu ešte niečo je.
Po niekoľkých odsudzeniach drahých kameňov boli v roku 1943 uložené v anglickej banke. Takže ešte musíme vylúpiť banku. Alebo sa vrátiť do roku 1943. Našťastie môžeme. Už. Super, zamkli nás tu. Pán George tu má určite sušenky a nejakú whisky. Po poháriku budem prístupný aj iným veciam. Keď už sme tu, tak sa poďme lepšie poobzerať. No dobré, idem pohľadať tie sušenky. Mene Božom robíte? Boli ste tu celú noc? Čo ste tu hľadali? Toto bude mať vážne následky. Vy ste hovorili, že môj starký Lukas bol váš priateľ. Áno, bol to môj najlepší priateľ. Viete, zanechal mi niečo, čo by som si rada overila, ale potrebovala by som s tým pomôcť. To je list od vášho starého otca. Je to úžasné, slečna Gwendoline. Iste chápete, že by som starkého nerada sklamala. Musíme ísť do minulosti. Mohli by ste nám pomôcť teraz. Váš cieľový dátum je 24. december 1942. Heslo pre tento deň bude Kyrie eleison. Na štedrý deň zvykne byť v dome ticho. Pripravená. Áno, ak si aj ty. Nikto nie je. Poďme. Veselé Vianoce 1942. Krv otvorí zámok. Prečo za každým dôjde na krv? Daj mi ho. Znamenajú. Aha, Havran. A Rubín. Červený Rubín spolu s mágiou Havrana privedie kruh 12 do bezpečia. Na mocných krídlach počuje spev mŕtvych. Spev mŕtvych. Čítaj. So spaľujúcim slnkom na zostupe príde smrť a Havranov slávny koniec. Ten Havran, to si ty.
Nechápem. Čítaj ďalej. Na zasneženej zemi kvapky krvi červeného rubínu ľadová Havranova smrť ukáže nám svetlo. Havranova smrť? Mám zomrieť? Záver tu chýba. Sú hore! Dobre, sme len bežných zlodej. Zasneženej zemi kvapky krvi červeného rubínu, ľadová Havranova smrť ukáže nám svetlo. Slúbila si mi bezpodmienečnú oddanosť. Och, ale ty mi aj tak neunikneš. To je všetko, čo vieš? Iný cirkusový trik už nemáš? Vstávaj, nesmieš tu zaspať. A ty tu čo robíš? Ako si sa sem dostal? Hrám sa tu. Priviedol ma sem môj veľký brat. Nie je ti zima? Nie. Ako sa dostanem von? Potrebuješ na to kľúč. Máš ho vôbec? Lucy mi povedala, že ho máš. No vidíš. Okamžite chcem vysvetlenie. Už ste našli Gwendolyn? Nie, s tebou. Čo sa tu stalo? Musíme ju nájsť. Pán George, prosím, poďte so mnou. Informujte Folka de Villiers. Do observatória, rýchlo!
podkladená. Bojím sa, že jej vitálne funkcie sú na milime. Nájdite Gideona, ale nepustia ho sem. Havranová ľadová smrť. Presne takto stojí v proroctve. Necháme ju, aby sa tu vyspala. Už ste našli Gwendolyn. Tak kde je? Gwendolyn! Je úplne ľadová. Musíme ju zahriať. Čo tam stojíte? Musíme jej pomôcť! Doktor White! Okrem podkladenia má poranenú hlavu. Má otras mozgu a pomriaždeniny. Teraz záleží na tom, kedy sa zobudí. Nezomrie. Je silnejšia, ako sa zdá. Toto bude mať následky. Môžeš sa spoľahnúť, že tie následky si poniesieš jedine ty. Vnútorný kruh sa všetko dozvie. No tak, no tak. Len pokojne. Zostaň s ňou. Zostaň so mnou. Potrebujem ťa. Gideon. Som sa, že to nezvládneš. Predstavovala som si, že cestovanie v čase bude väčšia zábava. Naopak, je to celkom zábavné. V 18. storočí to vedeli roztočiť. Veď uvidíš. Videla som nás. Boli sme na bále. A mala som veľké krídla. Videla si, že sme mali problém, lebo nevieš tancovať. Môžem ťa to naučiť, som dobrý tanečník. Alebo by som mal najprv zmlátiť nejakého tvojho nápadníka. Tancovať so mnou je nebezpečnejšie ako nejaký duel. Ale nie pre mňa. Tak je tá chýbajúca časť proroctva ešte horšia. Je jedno, čo v ňom stojí. Všetko je v našich rukách. Ja sa o teba postarám. O, už ste hore. To som veľmi rád, Gwendolyn. Ako vám je? Je v análoch spomienka o 16-ročnom dievčati, ktoré grófa poriadne prefacká. Oh, bože dobrý, to by gróf asi utajil. Držte sa, Gwendolyn. Budúcnosť ešte nie je napísaná.
Aha, je to trošku rozmazané a tmavé, ale čo už. Neuveriteľné. Fotka z 18. storočia. Mala by si ich urobiť čo najviac. Lenže pán Wittmann zrušil môj článok o testovaní v čase. Tvrdí, že mám prehnanú predstavivosť a mala by som sa upokojiť. Chápeš? To je fúk. Hlavne, že si v poriadku. Leslie, ideš? Už idem. Ozaj, ešte niečo. A čo také? Von s tým. Mám pocit, že Loža ti kúpi najlepšie šaty v Londýne. Čože? Dobre, už letím. Ahoj. Zatiaľ. Nádhera. Lucine šaty. Poď. Niečo ti ukážem. Starý otec Lukas. Pekný obraz. No a? Hic Rhodos, hic salta. Ukáž, čo dokážeš. Je to motto našej rodiny. Ja to ukážem. Narodila si sa pod šťastnou hviezdou, Gwendolyn. Toto je... To je Robert, mladší brat tvojho starého otca. Je to smutné, ako malý chlapec vypadol z okna svätyne. Teraz už rozumiem Havranovej mágii. Tvoj partner je fešák. Choď. Ak ju ten sopliak urobí nešťastnou, dorazím ho. Loža, neloža. Partnerka bude Charlotte. Nie ste jediné, ktoré ju podceňovali. Nie sme na rande, jasné? Robíme na článku do školských novín, chápeš? Doháňaš ma k šialenstvu, Gwendolyn. Čo iné si čakal od bežného dievčaťa, ako som ja? Ty nie si bežné dievča, Gwendolyn Shepherdová. Čo si hovoril, nepočula som ťa. Že nepotrebuješ žiadnu mágiu, aby si bola výnimočná.
by mal dať ruky preč od Gwendoly. Ale ochranca sa jej zíde. Mám také tušenie, že ich ešte uvidíme. Áno. Všetko sa len začalo. Neotáčaj sa, sledujú nás. Bež! Pripravená? Áno, ak si aj ty.